Ľahké to nie, ale ja som si to ujasnil. Mám osobný zážitok z Kóry, kde bol festival 30. súborov a Sisa Lelkeš z Kolska porazila absolútne všetky adepky. Učiteľka Zuzka Mavrery, hlavná cena, film roka. Mišo Kubovčík a onlineové médium, to je projekt, ktorý teraz naozaj vymyslela, uplatnilo v praxi. Peter Hledík, dokumentárna séria Zlatá líra. No, vyzerá to tak, že páni sú už rozhodnutí. Ale ja si myslím, že za zmienku stojí aj Karol Vosadko. Vynikajúci režisér a autor divadelných hier. No, možno bude ešte všetko nakoniec úplne inak. Páni, púšťam!